strašne milé baby. Mohli sme sa 10 razy zabiť. Celú cestu som sa obzeral, zostal po nich iba úsmev vo dverách. Bolo s nimi podozrivo dobre, adresy však veľmi nerád žobrem. Študentky a možno učnice, kto mal vedieť, že boli z Lúčnice. A zda sú to iba slova. Ja som sa však vážne